Ja verím, ja bojujem za každý deň, za každú minútu. Absolútne sme netušili, o čo by mohlo ísť. Čo je vek, že človeka by ani vo sne nenapadlo, že môže prísť takáto diagnóza. A stále sa cítil byť taký vyprahnutý. Ale keby človek vedel, tak možno by to znova riešil úplne inak. Absolvoval 2 cykly chemoterapie. Každý jeden deň, ktorý tu môže byť, tak je k dobru. Z čoho sme boli teda absolútne v šoku. Už dávno neplatí, že je to diagnóza len od 40 nahor. Manžel má 33 rokov, rakovina hrubého čreva, ale už s metastázami. Určite nezabúdať na prevenciu. Máme 1,5-ročnú dcerku, aby nepolavil, aby sa stále snažil. Manžel má 33 rokov, čo je vek, že človeka by ani vo sne nenapadlo, že môže prísť takáto diagnóza. Čo sa týkalo príznakov, neboli absolútne žiadne až asi 3 týždne pred diagnózou, ktorú sme sa dozvedeli. Začal mávať zvýšené teploty do 38, začal byť taký slabší, malátny, blečí. Potom sme sa dozvedeli, že tam išlo o pokles hemoglobínu a stále sa cítil byť taký vyprahnutý. No a potom už, keď išiel k lekárke, tak bohužiaľ dozvedeli sme sa diagnózu, že rakovina hrubého čreva, ale už s metastázami do pečene, takže 4. štádium, z čoho sme boli teda absolútne v šoku. Absolvoval 2 cykly chemoterapie, momentálne je na biologickej liečbe, ale bohužiaľ nezabralo to, choroba stále postupuje. Na jednej strane povedali, že je super, že je mladý, lebo viacej vydrží, ale na druhej strane tá choroba je agresívnejšia. Klamala by som, keby som povedala, že je to ľahké. Není to ľahké, je to naozaj veľmi ťažké udržať sa psychicky v pohode. Dá sa povedať, že usmiata, aby som motivovala proste muža, aby to nevzdával, aby naozaj videl, že tu má prečo byť, pre koho tu byť a aby nepolavil, aby sa stále snažil, aby psychika jeho bola naozaj na dobrej úrovni, pretože si myslím, že tá pri tejto chorobe naozaj zohráva veľmi, veľmi dôležitú úlohu. No a ja sa snažím motivovať svojou dcerkou, ktorá je naozaj taký životabudič a verím, že nielen pre mňa, ale aj pre ňho. A robím tiež všetko, čo sa dá. Pátram, hľadám, komunikujem, snažím sa ho podporiť zo všetkých strán, pretože si myslím, že každý jeden deň, ktorý tu môže byť, tak je k dobru. Ja si myslím, že je veľmi dôležité o tom hovoriť a lebo ja to beriem podľa seba, že ako by nám pomohlo, keby sme boli zatvorení proste v štvorizbovom byte medzi stenami, aby sme len plakali, boli by sme smutní, podľa mňa ani mne, ani jemu by to psychicky absolútne nepridalo. Takže práve naopak tá komunikácia, tým, že sme to vypustili von, veľmi veľa pozitívnych reakcií sme dostali, že sa nám ľudia snažili pomôcť, dali nám nejaké odporúčania, čo u nich zabralo, hej, aby sme sa popozerali, takže super tipy, to bolo skvelé, lebo niekedy tých informácií aj na internete a inde je veľmi veľa a keď nás niekto môže nasmerovať a môžeme si niečo vyskúšať, je to super. A hlavne ja to beriem aj možno ako také posolstvo, tým, že sme mladí, tak také posolstvo aj iným ľuďom, aby to naozaj nepodceňovali, aby sa starali o to zdravie, lebo dnes sa len za niečím naháňame, stres, robota a stále niečo a není to dobré. To zdravie, naozaj v takýchto situáciách si človek uvedomí, že proste fakt zdravie je prvoradé. Starostlivosť u nás na Slovensku je naozaj na veľmi, veľmi dobrej úrovni a nemôžem povedať, proste Národný onkologický ústav je naozaj skvelý, ľudia sú tam skvelí. Trošku sa mi nepačí to škatulkovanie na tie životy, na vyrátuvávanie tých mesiacov, lebo si myslím, že každý jeden deň, ktorý tu ten človek môže byť, je veľmi dôležitý nielen pre tú rodinu, ale aj pre samotného toho pacienta, pretože za mesiac, za možno 2 týždne, tá medicína alebo tie rôzne výskumy pokročia takým štýlom, že môžu nakoniec pomôcť. My sme tiež na tom tak, že v podstate tu už povedali, že poslednú liečbu, ktorú má momentálne, je biologická liečba a potom povedali, že uvidia, že ako na to zareaguje, ale ja verím, že to bude ešte čo najdlhšie, pretože za ten čas môže prísť niečo iné, čo mu môže potom pomôcť a čoho sa môžeme chytiť, tak veríme.